Tak díky moc, nazdar, já se volám Ricky Friedrich, píšem JavaScript, píšem ho už asi 20 rokov, jsem trošku Matuzalem. A keďže velmi nedávno vyšlo Vue 3 a minule jste tu mali super přednášku od Filipa Votusa o tom, jak dostat Vue do NT projektu, tak já vám porozprávám něco, alebo porozprávám a ukážem něco o tom, aké jsou novinky vo Vyučku 3. Vypichnem pár z nich, které podle mě vám umožňují robiť lepší, kvalitnější formuláre. Tak, já zkusím nazdieľať plochu. Teraz už byste ma teoreticky mali vidět. Tak, a toto je nějaký ukážkový, velmi komplikovaný, velmi komplexný formulár, ku kterému se vrátíme na konci. Jo, postupně si ukážeme jednotlivé věci a na konci by všechny tyto věci mali dávat smysl. Tak, úplně podle mě klíčová feature vo Vyučku 3, aj keď je to strašná prkotina, jsou fragmenty. V Reakte to tiež pribudlo relatívne nedávno. O čo ide? Ide o to, že pokiaľ v nejakej template vo Vyučku 2 ste chceli mať nejaký obsah, nejakých viac elementov, tak ste ich vždy museli baliť do jedného single root elementu. Jo? Všetko muselo mať nejaký takýto wrapper a keď ste chceli mať viac elementov, museli mať nejakého rodiča. Dodnes, keď sa pozriete do zdrojákov trebárs Facebooku, to je postavené nad Reactom, tak tam každý jeden kúsok textu je zanorený do úplne šialenej štruktúry, do nejakých 16 divov a je to práve kvôli tomu, že jak React, tak Vue veľmi dlho nepodporovali fragmenty. Vo Vyučku 3 už tie fragmenty sú podporované, takže ja kľudne môžem napísať komponentu, ktorá proste má dva root elementy, aj keď reloadnem tú stránku, tak to stále funguje v pohode. Takže pre mňa osobne absolútne najdôležitejšia vec, ušetrí mi to spustu elementov, spustu nejakého bordelu. Každopádne, čo je dôležitejšie, čo je taká ako najdôležitejšia feature trojky, je Composition API. Je to nový spôsob, ako písať funkcionalitu tých komponent. Všetky tie staré spôsoby fungujú, tých deprekácií tam bolo úplné minimum. Každopádne Composition API je nový spôsob zapisovať reaktivitu a nejaké metódy a podobné veci. Je to podľa mňa lepší, prehľadnejší spôsob, aj keď na prvý pohľad no, takí tí matadori Vyučka dvojky, ktorí boli zvyknutí na nejaký prístup, sa v tom chvíľu budú hľadať. Každopádne, jak to vyzerá v praxi a kvôli čomu sa vlastne tá Composition API zaviedla. V starom Vyučku, alebo v starom vo Vyučku dvojke, ste všetko zapisovali pomocou nejakých options, pomocou nejakých properties v tom objekte, takže napríklad, ak ste chceli niečo zadefinovať, keď je komponenta vytvorená, tak ste si vytvorili metódu created, keď ste chceli niečo zavolať, keď je namountovaná, tak ste zavolali mounted, keď ste chceli nejaké props alebo nejaké data, tak ste si vytvorili nejaké data. Keď ste chceli niečo watchovať, tak ste mali nejaké watchery, metódy a podobné veci. Proste na všetko ste písali nejaké šialené funkcie a šialené objekty. Prakticky všetky tieto veci sú teraz, alebo môžu byť nahradené jednou metódou, ktorá sa volá setup. A tá nahrádza všetky také tie základné lifecycle metódy a v podstate všetko sa môže písať v tej setup metóde. A píše sa to veľmi explicitne, veľmi exaktne. Všetky tie reaktívne črevá, ktoré kedysi boli schované pred vývojármi, tak sú teraz vytiahnuté na povrch. O chvíľu poviem, kvôli čomu je to tak.
OK, takže dajme tomu, že si chceme zadefinovať nejakú premennú, ktorá má nejakú hodnotu a chceme ju dostať do tej našej komponenty, tak ju stačí vrátiť, všetko, čo sa vráti, alebo čo tá setup metóda vráti v tom objekte, tak bude prístupné v template. A ja si tu môžem nechať vypísať tú hodnotu. Jo, takže keďže to má hodnotu 0, tak mi to vypíše hodnotu 0. SV model, môžem naviazať tento input na tú hodnotu, takže ja neviem, ak si tu dám hodnotu 1, tak mi to tu rovno vypíše jedničku aj do textu, aj do inputu. Každopádne problém je v tom, že táto hodnota nie je reaktívna. Ja keď budem meniť tú hodnotu v tom inpute, tak aj napriek tomu, že som tu použil V model, tak mi to nebude prekresľovať tú hodnotu v dokumente. A je to kvôli tomu, že my potrebujeme, aby táto hodnota alebo táto premenná bola reaktívna. A JavaScript neposkytuje žiadnu možnosť, ako reagovať na zmeny hodnoty nejakej premennej. Proste v JavaScripte nič také neexistuje. Takže jedna zo súčastí tej Composition API je funkcia F, je priamo súčasťou view a nám stačí tú hodnotu zabaliť do volania tej funkcie. Čo to urobí? Ja keď si tu otvorím konzolu, zväčším, aby ste to dobre videli a nechám si do konzoly vypísať tú premennú single, tak si všimnite, že to nie je priamo premenná, že to nie je nejaké primitívum, ale je to nejaký objekt, ktorý má value, má property value s tou hodnotou a okrem toho ten objekt má nejaké gettery a settery. Jo, a to je práve ten mechanizmus, ktorý umožňuje vyučku priamo reagovať na zmeny value toho objektu a vďaka tomu úplne všetko je reaktívne. Takže keď tu teraz reloadnem a budem meniť hodnotu toho políčka, tak si všimnite, že už je to reaktívna premenná, už to vypisuje aj tu dole. Jo, tá hodnota sa mení. Toto je veľmi dôležitá vec. Tá reaktivita presne takto fungovala na pozadí už vo výučku dvojke, akurát, že to nebolo priamo prístupné vývojárom. A tvorcovia výučka to vytiahli takto do popredia kvôli tomu, že v takomto zápise sa dejú dve veci. Tá prvá je, že keďže všetko referencujeme explicitne, všetko importujeme explicitne, tak výučko potom môže byť tree-shakované veľmi efektívne. Jo? Tým, že nepočítajú s tým s nejakými properties implicitne, tak pri tree-shakingu to dokáže zredukovať veľkosť tej aplikácie úplne brutálne, pokiaľ nepoužívate úplne všetky featurey výučka. Druhá výhoda tohto prístupu je, že všetky tieto metódy, ktoré pracujú s reaktivitou, my si o chvíľku ukážeme ďalšie, sú v podstate napísané v TypeScripte a sú veľmi, veľmi presne otypované. Takže zatiaľ, čo v minulosti bolo možné písať view v TypeScripte, ale bolo to také ako kostrbaté, hrozne komplikované a veľa vám to nedávalo, tak teraz môžete písať v TypeScripte a máte tam vlastne full support toho TypeScriptu. Jo, takže kvôli týmto dvom veľkým výhodám bolo zavedené Composition API. To boli hlavné dôvody. Tak, ja som hovoril, že existuje viac tých funkcií, ktoré pracujú s reaktivitou. Takže napríklad computed properties si teraz tiež môžete vytvárať priamo. Vytvorím si nejakú premennú double, ktorá bude computed a tá funkcia computed očakáva jeden parameter, mala by to byť funkcia, ja tu používam ten E6-kový skrátený zápis a táto funkcia mi vráti single value krát 2. Jo, keďže tá hodnota single je objekt, tak ja keď chcem pristúpiť k jej value, tak sa musím pýtať na property value
Keď to vypisujem v template, tak tá templatea už dostáva values tých reaktívnych hodnot. Takže mám vytvorenú nejakú premennú double, keď si ju vyexportujem a nechám si ju vypísať šablóny, tak som tu mal vidieť dvojnásobky. Jo, ako náhle niečo zmením, tak tá computed property na to zareaguje. Tak, ďalšia reaktívna feature vo Vue 2 veľmi hojne využívaná boli watchery. A keď chcete používať watchery, tak máte dve možnosti. Buď využijete funkciu watch effect, ktorá je veľmi podobná ako computed, s tým, že sa proste do nej pošlete nejakú funkciu, ktorá sa zavolá za každým, keď sa zmení čokoľvek v tej komponente, reaguje to na všetko. Takže ja si tu vytvorím nejakú hodnotu triple trebárs a poviem, že keď sa čokoľvek zmení, tak triple value sa bude rovnať single value krát 3. A keď si vyexportujem, tak keď si vyexportujem tú hodnotu triple a vložím ju do šablóny, tak by som tam už teraz mal vidieť trojnásobky. Tak dám reload, OK. Keď mením hodnotu, no, tak už tam mám aj double, aj triple. Pokiaľ chcete trošku optimalizovať ten watcher, tak existuje funkcia watch, ktorá zase funguje tak, že ja si tu vytvorím nejakú premennú quadruple a zavolám funkciu watch. Tá už má dva parametre. Ten prvý je zoznam hodnôt, na ktoré chceme reagovať. A ten druhý je opäť funkcia, ktorú chceme vykonať, keď sa niečo zmení. Takže ja tejto watch funkcii môžem explicitne povedať, že sledujem iba zmeny v tej hodnote single a pokiaľ tá hodnota single sa zmení, tak to zavolá túto funkciu a píše mi quadruple. Štyrma, aby sme videli nejaký rozdiel. Tak, a keď si to nechám vypísať do šablóny, tak už by som tu mal vidieť štvornásobky. Jo, takže takýmito spôsobmi, tých spôsobov je viac, ešte sú tam špeciálne funkcie pre objekty, polia a podobné veci, ale ref vytvorí reaktívnu hodnotu, computed, je to isté, čo vo Vue 2, akurát to máte priamo pod kontrolou. Watch effect reaguje na všetko, watch reaguje na konkrétne premenné. Takže to je Composition API. Úžasná vec, úplne to nahrádza mixiny, zjednodušuje to spoustu vecí, rozhodne odporúčam skúsiť. Tak, ďalšia dôležitá feature, alebo zmena vo Vue je model. Čo to znamená? My môžeme reaktívne hodnoty, trebárs ja tu mám nejaký counter a nejaký range from a to, my ich môžeme priamo naviazať na nejaké inputy. Ale niekedy sa stáva, a je to moja veľmi obľúbená technika, že chcete tie inputy zadefinovať, alebo nechcete používať obyčajné inputy, ale chcete používať nejaké komplexnejšie inputy. Ja tu napríklad mám item counter, ktorý očakáva nejakú hodnotu a chcem mu poslať proste priamo ako model tú premennú counter a chcem, aby sa mi postaral o tú reaktivitu úplne rovnako ako u bežných inputov. Vo Vue 2 sa to robilo nejakým spôsobom, vo Vue 3 sa trošičku zmenila syntax. V podstate ide o to, že tu z rodiča môžem do tej komponenty poslať cez V model nejakú premennú, trebárs counter. Tu v tom dieťati tú premennú dostanem ako property, takže keď si zadefinujem, že dostanem nejaké props, tak tá property
sa bude volať by default model value. Jo? Toto je práve rozdiel proti dvojke. Dostanem model value a to už rovno môžem niekde vypísať. Tak, čiže ak ten counter je 1, tak tu už vidím tú hodnotu 1. No a teraz ešte potrebujem urobiť tú reaktivitu smerom späť k rodičovi. To sa robí cez emity, takže poviem, že treba raz na tomto tlačítku on klik, chcem emitovať nejaký event a chcem emitovať hodnotu model value plus 1. Jo, toto je plusové tlačítko, takže budem pripočítavať. A ten event, a toto je opäť rozdiel oproti dvojke, v dvojke sa ten event volal input, v trojke sa volá update dvojbodka a model value, alebo názov tej property, ktorú chceme meniť. Takže ak som to napísal dobre, tak teraz by som mohol pluskom pripočítavať nejaké hodnoty. To isté, keď skopírujem sem, akurát, že tam nedám plus, ale mínus, tak už by mi mal fungovať aj ten mínus. Jo? To znamená, že takýmto jednoduchým spôsobom ja som si prepojil nejakú komplexnejšiu komponentu, skryl som tú komplexitu a jednoducho cez vModel v tej rodičovskej komponente som si to prepojil. Tak, toto bolo možné aj vo výučku dvojke, síce s trošičko inou syntaxou, tá property sa volala value a ten emit sa volal input, jo, ale inak presne to isté ste mohli urobiť aj v dvojke. Veľký rozdiel, veľký update oproti dvojke je, že v dvojke ste mohli takto cez vModel prepojiť iba jednu premennú, iba jednu nejakú property. Vo výučku trojke môžete takto prepojiť viac tých properties. Jak to vyzerá v praxi? Tá syntax je zmenená práve kvôli tomu, aby ja som mohol povedať vModel a názov nejakej property, ktorú pošlem do toho dieťaťa, takže si to nazvem trebárs from a pošlem tam nejakú hodnotu from. A vďaka tejto syntaxi tam môžem poslať ďalšie V modely. Čiže V model tu bude mať hodnotu tu. A keď sa pozriem do tej komponenty, tak to bude vyzerať veľmi podobne s tým rozdielom, že tam už dostanem nejaké pomenované props. Namiesto model value, jo, čo je defaultný názov tej property, tak tu dostanem tie pomenované veci, čiže from je number, tu je tiež number. A jak bude fungovať tá reaktivita? Tieto props si môžem vložiť sem do value. Value rovná sa from. Value rovná sa tu. To by už mi malo vyhodiť tie čísla do tých inputov. A jediné, čo teraz potrebujem urobiť, je pridať si tam ten emiter, aby sme poslali späť do rodiča informáciu, keď sa niečo zmení. Takže on input, to znamená, keď sa čokoľvek zmení v tomto inpute, ja chcem zavolať emit. Ten má opäť dva parametre. Ten prvý je názov tej udalosti a tá udalosť sa bude volať update, dvojbodka a názov tej property, ktorú chceme posielať. To znamená, v tomto prípade to bude from. A ten druhý parameter bude hodnota, ktorú chceme poslať späť. A keďže my pri tom on inpute vlastne vytvárame event, tak si tu môžeme zadefinovať nejakú funkciu, ktorá dostane event. Je to úplne normálna JavaScriptová, je to úplne normálny JavaScriptový event, tu nie je nič špeciálne. Tak, a my vlastne tú hodnotu môžeme dostať z event, target, value. Jo, event je referencia na ten event, čo sa stal. Jeho property target je referencia na ten input, alebo ten element, ktorý to vyvolal. A my sa jednoducho opýtame na jeho value. A keďže všetky inputy vracajú stringy, tak ja si to ešte prevediem na číslo. Vynútim si, aby to bolo číslo. Takže teraz čisto teoreticky ten from
input by mal fungovať. A keď to isté zreplikujem aj v tom druhom inpute, akurát, že to nazvem tu, tiež fungovať, no, tak už môžem meniť range v dvoch políčkach. Takže takýmto spôsobom môžem z rodiča cez vModel prepojiť do jednej komponenty dve rôzne hodnoty. Toto pôvodne vo Vue 2 nebolo možné. Takže opäť strašne cool feature, veľmi to zjednoduší život, hlavne keď robíte nejaké zložitejšie formuláre. Ja vám potom ukážem tú praktickú ukážku, kde to bude pekne vidieť. Tak jo, takže to je model. Posledná cool feature, ktorú vám chcem ukázať, je teleportácia. Ja strašne nenávidím cestovanie, kľudne by som sa niekam pozrel, ale to testovanie ma zabíja. Takže zúfalo čakám, kedy teleportácia bude možná. Vo Vue 3 už je možná. Žiaľ nie fyzické premiestňovanie niekam inám. Tak, jak vyzerá táto ukážka? Mám tu nejakú komponentu, ktorá obsahuje celý tento obsah a mám tu dve komponenty. Mám tu nejakú planétu, ktorá obsahuje nejaký div planet, jo, to je ten červený rámček, teraz nič neobsahuje, ale keď tam dám trvá 666, tak uvidíte, že je to rámček. A ja by som chcel z tejto komponenty Enterprise, jo, tu mám Jean-Luc Picarda, chcel by som ho teleportovať na tú planétu. Vo Vue 2 nešlo natívne renderovať obsah z jednej komponenty do nejakej inej komponenty alebo na nejaké iné miesto v dokumente, ale niekedy sa to veľmi hodilo, alebo by to hrozne zjednodušilo život, takže sa to dalo hackovať, ale bolo to náchylné na memory leaky a podobné veci. Takže vo Vue 3 pribudla feature, ktorá sa volá teleport. A vyzerá to asi takto. Ja chcem ten obrázok s Picardom teleportovať niekam inám. Takže ho zabalím do tagu teleport, ten tag je nový vo Vue 3. A keď to teraz uložím, tak si všimnite, že Picard zmizol. Pretože ja som tomu teleportu síce povedal, čo má teleportovať, ale ešte som mu nepovedal, kam to má teleportovať. Tú destináciu mu poviem veľmi jednoducho, atribútom tu, a ja ho chcem teleportovať na tú planétu, kde máme nejaký element, do ktorého chceme Picarda vložiť, takže keď tam dám selektor toho elementu, to znamená jo, bodka planet a uložím to, tak si všimnite, že nám to Picarda teleportovalo na planétu. Tará! Toto je úplne super. Mimochodom, môžete ho teleportovať v podstate kamkoľvek do dokumentu, takže ja neviem, ak ho dám do body, tak ho to hodí nakoniec body. Ak ho dám do elementu now, čo je ten horný navigačný element, tak to hodí Picarda do navigácie, jo, takže ja si ho takto môžem z tej jednej komponenty presunúť úplne kamkoľvek. Tu vlastne už vidíte, že keď ho niekam teleportujem, tak on nenahradí pôvodný obsah, akurát to ten nový element pridá niekam do toho obsahu. Takže máme Picarda na planéte, čo keď ho chceme teleportovať späť? Jo? Dajme tomu, že chcem mať nejaké tlačítko, beam me up Scotty a chcem, aby Scotty vrátil Picarda späť. To je celkom jednoduché, pretože tento atribút tu môže byť dynamický, takže ja si tu vytvorím nejakú reaktívnu premennú import f from view, to sme si ukazovali pred chvíľou, jak to funguje. Tu si urobím setup a zadefinujem const destination bude ref planet, to je tá defaultná hodnota. Tak, a ja toho Picarda teleportujem do čohokoľvek, čo je hodnota tej property destination. A teraz vlastne u toho Scottyho môžem povedať on click destination bude tak to tu máme nazvané Enterprise, jo? Čiže bodka Enterprise. Tak, a keď to reloadnem,
Defaultná hodnota je planéta a keď kliknem na to tlačítko, tak nám to Picarda teleportuje späť na Enterprise. Toto je veľmi šikovná vec. Využijete to napríklad, alebo taká prvá vec, ktorá ma napadla, keď som to videl. Máte nejakú komponentu, ktorá robí modálne okná a chcete, aby sa vám to modálne okno hodilo niekam na koniec dokumentu a nie do tej komponenty, ktorá ho otvára, kvôli Z-indexu, kvôli pozicovaniu a podobne. Chcete, aby ten modál prekryval celý dokument, tak toto je ideálny spôsob, ako niečo také dosiahnuť. O chvíľku ukážem ďalší spôsob. Tak jo. Čiže sme si ukázali fragmenty, ukázali sme si, ako funguje Composition API, ukázali sme si, ako funguje ten dynamický model s viacnásobnými hodnotami a ukázali sme si, ako môžeme teleportovať elementy hore-dole po celom dokumente. Jaké je využitie týchto feature vo formulároch? Tu mám nejakú už trošičku komplikovanejšiu ukážku, ktorá využíva všetky tie feature, ktoré som vám pred chvíľkou ukazoval. Takže keď vám to budem ukazovať, už by ste sa mali celkom dobre orientovať. Tak, keď sa na to pozriem, čo tu mám? Mám tu nejaké reaktívne premenné full name, street a city. To sú práve tie veci, ktoré tu vypisujem. To je len nejaký debugovací výpis, aby ste videli tie hodnoty. Keď budem meniť tie hodnoty, tak to okamžite reaguje. Praha 8 je tam. Tak, mám tu nejaké dve komponenty. Jedna sa volá Name Editor, ktorá je práve cez ten V model naviazaná na full name. A ja v tom Name Editore robím to, že si ten full name rozdelím, splitnem na dve polovice a pre každú, aj pre prvé meno, aj pre posledné meno, tam mám samostatný input. To znamená, že ja v tom rodičovi pracujem s jednou hodnotou, ale v tom editore to mám rozdelené na viac políčok a každé z nich editujem zvlášť. Toto mimochodom je veľmi užitočná technika, hlavne keď robíte nejaké zložitejšie veci. Môžete to použiť trebárs na first name, last name. My to v práci úspešne používame trebárs pri definovaní formuláru na telefónne číslo, že máme telefónne číslo ako jednu value, ale v tom editore zobrazíme select s medzinárodnými predvoľbami a input pre samotné číslo. Trebárs nejaké komplexné inputy na dátum, kde vy máte dátum uložený ako jeden timestamp, ale tomu užívateľovi umožníte editovať zvlášť deň, mesiac, rok. Toto je hrozne užitočná technika. Čo je dôležité, mám tu v tom name editore nejaké validácie, ktoré kontrolujú, či dané meno spĺňa nejaké požiadavky. Len tak zo srandy tam mám nejakú funkciu, ktorá obmedzuje dĺžku všetkých vstupov na 10. Takže, ja neviem, keď si tam dáme Jean-Claude, tak mi to už bude vypisovať, že last name je príliš dlhé. Hneď si ukážeme, jak robíme tie chybové hlášky. Tak, u tej adresy, u toho address editoru je to veľmi podobné, akurát, že opäť tam mám dva inputy, ale mám ich vložené ako samostatné hodnoty a cez tie multiple modely to mám previazané. Čiže je to presne to, čo sme si ukazovali u toho modelu. No a tie chybové hlášky, ktoré sa mi tam zobrazujú, tie sú urobené práve cez teleport. A sú urobené tak, že v tej rodičovskej komponente mám nejaký div, ktorý je placeholder pre všetky tie form validation messages. A jednotlivé tie hlášky, všimnite si, že tuto mám všetko zabalené v tom teleporte, ktorý smeruje na form validation messages. A mám tu opodmienkovaný výpis tých hlášok, nejakých warningov. U toho name editoru tam mám pre každý ten field hlášku zvlášť. V čom je výhoda tohto prístupu? No vo výučku dvojke sa to tiež používalo, že ste si mohli posielať nejaké message do rodiča, v tom rodičovi ste sledovali, aké message ste dostali a vypisovali ste ich niekde v tom rodičovi, to bolo v pohode.
Ale bolo veľmi ťažké dostať tam nejaký dom a nejakú funkčnosť, nejaké evently scenery a podobné veci zavesené na ten dom. Konkrétny príklad, ja tu mám funkciu fix field, ktorá robí to, že keď kliknem na to tlačítko, tak mi to priamo v tej komponente, trebárs v tom name editore, osekne dĺžku toho mena tak, aby to bolo fixnuté. Jo? Pokiaľ by som chcel túto funkčnosť vo výučku dvojke prepašovať smerom k rodičovi, tak by to bolo hrozne komplikované. Pomocou teleportu je to strašne jednoduché. Proste kliknem na fix the problem, ono mi to osekne tie inputy a celý formulár je validný a je to vyriešené. Tak, to bolo všetko, čo som vám dnes chcel ukázať. Vo výučku trojke je toho oveľa viac, ale toto mi prišlo ako také veľmi zaujímavé featurey, ktoré vám umožnia robiť veľmi efektívne a veľmi interaktívne formuláre bez toho, aby ste sa utopili v ich komplexite. Pokiaľ sa chcete pozrieť na tie zdrojáky, ktoré som vám ukazoval, tak sú v tomto repozitári. Ja keď tak Honzu poprosím, aby odkaz šupol niekam do chatu, aby ste sa na to mohli pozrieť. Ja to potom asi hodím aj na sociálne siete a podobne. Takže to určite uvidíte. Jasne, tak. Už tam letí. Super, díky moc. Takže, za mňa všetko, díky moc, dúfam, že výučku dáte šancu, je to skvelý framework, ak máte nejaké dotazy, tak píšte, alebo sa pýtajte, myslím, že ešte pár minút nám zostalo. A keď tak predávam slovo späť do réžie. Díky. Taky děkuju moc, já poděkuju zase sponzorům, takže děkuju Pecka Designu, děkuju Kreativní laboratoři a děkuju Grifartu.